Takže čo ti bude vítať ľuďom všude a dneska to je z hry. Tak Tilewars, alebo tak Tilewars, ako chcete. A je to o tom, že tu sú nejakí dvaja panovčíkovia bojujú proti sebe a ja som to akurát spustil. Tak si počkáme, kým sa to načíta. Už by to mohlo byť. A je to. Ježiš. Čakajte. Takže. Na nás sa utočil. Hej, to je... Vlastne, začneme to od začiatku. Máte tu takúto bejsku. Takúto bejsku, hej. Kde si dávate proste svojich panáčkov, ktorý máte tu dole na lište a všelijaké pasti si odomykáte v tomto. Najprv si odomknete pasti a potom si odomykáte upgrady. A získavate levely aj za to, že vlastne, ako by som to povedal, ja aj proste, že keď vás napadnú. Takže dostal som z jedného útoku na mňa Ačko, potom Cčko a potom Dčko. A mám nový level 11. Dobre. Potom vám môžu vaše defenzie zarábať peniaze. A taktiež sa môžu vaše defenzie zničiť. Keď trošku viac útočia. No nič. Potom tu máte toto, čo je, že si môžete odskúšať svoje pasti a tuto môžete si vyberať medzi týmto, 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 čo stojí 300 a týmto. Tuto máte achievementy. Bum bum. OK. Tuto máte... úlohy na deň, daily missions, advanced level, ej. Tak. Tuto máte debriefing, čiže čo na vás utočili, a jeden defrat, vidíte, Victory Dčko, aha, nedobil ma. Môžeme si to pozrieť, a napríklad takto. Sice to neukážu presne jeho postup, ale aspoň takto, no. Hotovo, vyhrané. Victory. Nemal šancu, chlapec. Tak, OK. Teraz tuto máme armory, kde môžeme defenses a to je asi všetko potrebné. Môžete si tu kupovať defenzie. Nie. Ja si kúpim light turety. Tak. Mám light turety. Tak, ešte toto si odomknem. A rozmestníme to tu. Jednu light turretu dáme sem. Druhú sem. A sem môžeme dať takto mini. Abo viete čo? Bude to iba takto turretové. Čo je na to? Vy vlastne nehovoríte. A môžete si tu odomýkať potom viac a viac týchto oných, je ich tu 2, 5, 7 až. A neviem, či sa dá aj ďalej ísť.
Asi ste si všimli, že som fialový. Keby si teraz stopnete video a idete sa zahrať hru, tak možno ste inačí. A to preto, že si tu volíte stranu. To vážne toľko prehrávame. A je to vždycky na celý týždeň taký turnaj, že vždycky keď niekoľko ľudí napríklad z týchto rúžových zobere im tá dobie, tak sa im pripočíta bod od rúžových k nám. Ty vole, prehrávame strašne. Potom sa vlastne od rúžových k nám zobere bod. Rúžoví nejak vyhrávajú. No a takto to ide. Každú hodinu sa spočítavajú pointy a dávajú tie tóny. Pudy. A sú to aj takéto eventy. No, presne. No proste každú hodinu sa tu pripočítajú tieto podľa toho, koľko máte plných týchto políčok a keď už ste u korunky, ako napríklad zelený, ktorým som chcel ísť, lenže fialovi ponúkali, že plus 100 goldov, tak why not, why not? A my si dáme jeden súboj proti osolúbovi. Ideme na ňo. Vyzerá to, že moc dobré opevnenie nemá. Má tu dva gejzery, ktoré sú úplne na nič. Mám jedny tie, čo vystrelujú, to sú tie na nič a mini. No, tým sa tiež dá uhnúť. Toto bude ľahké. OK. Teraz vlastne vy ste táto skupinka vojakov a vy sa pohybujete tam, kde proste dáte prst a musíte zabíjať týchto nepriateľských vojakov a najlepšie je zabíjať tých, čo majú vlajku, lebo potom, keď ich ukoristíte rukami, tak všetci tí spoluvojaci zomrú hneď. A keď zabijete určitý počet, tak tuto ako vidíte si môžete privať ďalších svojich vojakov na obranu a ja nejak prehrávam. Majú už iba dvoch vojakov. Tak, teraz si privolám ďalších a hneď nás tu je viac. A keď robím napríklad klečka alebo štvorce, tak sa dávajú do takých formácií. Ale si urobím zatiaľ malé kolečko, lebo mám málo vojakov. A už na nás pribiehajú, lebo zaberáme ich point. On má začiatočné to rozloženie, čiže má iba dva pointy na zabranie. Čože? Však ja som si dal aj nesmrteľnosť, ktorá tam bola, že power. No, takže sme to dokázali. To není možné. Prečo? Však on má úplne slabé pasti, aj to takto dokašlem. Možno mal silných vojakov, lebo sú tu aj upgrade na vojaku. OK. Takže sme zase u mňa. Dostali sme pár XP za to, že sme prehrali, ale najviac XP za to, keď vyhráme. A nevyzerá to moc dobre s nami. Zautočíme zase na zelených.
Wow, zelené sa moc blíži ku korunke a tam som dostal až 8 pointov za hodinu. A on to má nevyzvihnuté peniaze, ktoré keď im zničím vlastne tie peniaze, ako keby to sú vždycky tie light turety, tak keď zničím tie light turety alebo niečo, čo strieľa, môžem to zničiť, tak dostanem za to peniaze, keď ich nemali zvyhnuté. Čiže easy. Dobre, ideme hneď na to. Poďte, poďte, musíte si dať najviac vojsko tam, kde oni majú toho oného Flag Mastera, či čo, proste ten, čo drží vlajku. Lebo napríklad, keď drží vlajku hore, no tak niekto hore, no tak na čo by ste sa dali, na čo by ste išli s vojakmi z dola, keď môžete zabiť toho vlajkodržiča a mať hneď to, viete, čo myslím, mať hneď po všetkých tých vojakov. Dobre, my potrebujeme už iba trošku, aby sme sa povolali ďalšie vojsko. Bum. Tak a teraz ich tu máme 1 561 841. A idú ďalšie na nás. Sice 8 levelov viac, ale mohli by som to dať. A teraz máme pau, čiže tu má byť nesmrteľnosť. A lebo neviem o žiadnych iných schopnostiach. Alebo rýchlejšia streľba podľa toho obrázku, čo tam je. Všetko? Všetko. Tak, dostal som aj peniaze za ten point. Dal som vám dovali. Ej. Oh shit. Mina. Oh shit. Tak to som dosral. Easy. Boom. Easy, boom. Nie easy, ale easy, hej. Boom. Boom. A teraz pozerajte na to. Žum, a všetci preč. Tak. Je nás tu 1 651 845. Toto slone. A zaberáme hlavný point. A už idú na nás. Bum bum. Je veľa tej paluba. Za chvíľku budeme mať ďalšie vojsko. A poď, pau. Teraz ty vole rýchlejšie strieľajú, no. Alebo sú nesmrteľní, neviem. No, ale už nám to skončil tak či tak. Čo som zadal za divný útvar nejaké vajce. Nestíham! To koľko toho je, vole, vole, vole. Tak a zdrháme, dáme sa srečko, nemôžeme. Victory! Ja. Bum. Teraz dostaneme vlastne body C-čko, S-ko, C-čko, B-čko, takže výsledné B-čko. A teraz ideme s našetrenými, nie, s vyhratými peniazmi späť. Tak a teraz dostaneme strašne veľa skúseností a všetkého. No, tak až tak nie. Ale toto by bol pohľad z Tactile Wars 2.
prečo stále robím iba dvojky a jednotky neurobím, no. To nevadí. Takže už viem, kedy by som si mal objednávať počítač. Bude to presne 25. A našiel som na Bazoši jeden počítač, ktorý predáva z 2000 eur na 659, čiže ten si chcem kúpiť. A má tam dva inzeráty na ten istý počítač, takže má možno dva také isté počítače. Alebo tu tam má dvakrát, neviem. Ale dúfam, že to bude mať do 25., lebo to má už od 26.3. tam. A už je 4.4. dneska. Však dneska nahrávam aj vydávam video, lebo týždeň nemôžem mať 8 dní, aby to bolo, že pondelok, streda, piatok, nedeľa, potom nejaký ten ďalší deň a zase pondelok. Musí to mať 7 dní na schvál, takže musím dať dve videá, vlastne dve videá po sebe. No tak som chcel povedať. A takže 25. to bude mať ten nový počítač. Až to nevidieť, že už sa predá ten nadúpaný z 2000 eur na 569 a 600, 659 a je fakt dobrý, vodné chladenie a také veci. Myslím, že beď ňu má Alien, ale neviem, či dovtedy bude, lebo za takú cenu ty kokos to... Keby niekto nechcel kúpiť, tak ja, ty vole, hej, ja by som ho zastrelil, lebo za také peniaze, za taký počítač nikdy nezoženieš. No a vtedy by som už natáčal Minecraft, GTAčko, možno by som aj streamoval na Twitchi, ale to by ma musel niekto naučiť streamovať na Twitchi, lebo viete, donaty, subsongy, suby a také veci, ale suby sú od nejakých 5000 followerov. Dobre, takže ja sa už s vami fakt rozlučím, nebudem tu vykecávať. 25. by som si mal objednávať počítač, až to nevidie s tým Alien, tak potom z Lenova by som si mal objednávať za 520 dokopy, alebo som 620, alebo som za 580 eur našiel. Lenovo H50 plnočka 50, keď si dáte Heureku, tak to je za 580 a ešte by som si dokúpil k tomu jednu rámku 8 GB a to by mi prišlo tak do 48 hodín obidvoje, lebo tam je kuriér zadarmo. A potom by, keby som si to zapojil, ale zase keby mám ten Alien počítač, tak by mi trošku aj povysvetloval ten pán, čo by mi ho predal. A je to vodné chladenie, takže to neviem, ako budem robiť, ale určite to pridáva oveľa viac na výkonu. No nič, takže ja sa tu nebudem vykecavať. Ja sa s vami rozlúčim a majte sa.